Chcem sa cítiť vo vzťahu ako princezná. To mi povedala moja 65-ročná klientka. No toto proste nikdy nezabudnem. 65-ročná žena v 10-ročnom vzťahu. Princezná? A vieš, čo na tom zaujímavé? Že mi opisovala svoj vzťah a ja som si uvedomila, že sa v ňom vôbec nespráva ako princezná, ale ako partnerová mama. Bola to ona, kto vždy volal, bola to ona, kto vždy pripomínal, ona, ktorá to zorganizovala. A keď partner nevedel nájsť okuliare napríklad, knihu, čo kde má, ona bola tá, ktorá povedala, počkaj, ja to nájdem, ktorá sa postarala, ktorá hľadala, ktorá to našla. Väčšina z nás sa vo vzťahu nespráva náhodne. Správame sa podľa toho, čo naše telo pozná. A táto klientka bola v detstve ako dievčatko tá silná, tá zodpovedná, tá starostlivá, tá, ktorá to všetko zachraňovala, tá, ktorá sa o všetkých starala, tá, ktorá za to zodpovedala. Tak je potom veľmi pravdepodobne, že túto rolu prenesieš aj do partnerstva. Dokonca aj keď máš 65 rokov. A nie je to preto, lebo by si to chcela, ale preto, že tvoj nervový systém je naviazaný na tvoje presvedčenia. A preto, ak sa budeš pokúšať správať vo vzťahu inak, len tak, že sa rozhodneš, vedome, tak väčšinou sa to nestane. Pretože tvoje telo vyplodí takú smršku emócií a pocitov, ako úzkosť, nervozitu, vinu, výčitky, hanbu, čokoľvek, len aby si zostala v tej role, ktorú poznáš. A preto sa deje to takéto čudné, zvláštne, že na jednej strane túžiš po partnerovi, pri ktorom sa môžeš oprieť, spoľahnúť, uvoľniť. Na druhej strane mu nedáš priestor, aby mohol niečo prevziať. Paradoxne. A je to preto, že sa nevieš upokojiť a dôverovať tomu, že to nemusí byť na tebe. A preto hovorím klientkám jednu vetu. Ak chceš, aby sa zmenila táto dynamika, ten vzťah, potrebuješ pochopiť, čo tam ty vkladáš. A preto tu nepomáhajú tie klasické rady, viac komunikuj, daj viac priestoru, povedz mu, čo potrebuješ. Problém je v tom, že tvoje hlboké, zakorenené presvedčenia a naučené vzorce ťa stále vracajú do tej dynamiky, ktorú si zažila ako dieťa. Presne preto na konzultáciách nepracujeme len s komunikáciou a hranicami, ale aj so sebahodnotou, presvedčeniami a s tým, ako identitu si vytvorila ešte predtým, než si stretla svojho partnera. Pretože keď sa začne meniť toto, začne sa meniť aj tá dynamika vzťahu. Ak chceš, aby som ti pomohla zlepšiť vzťah aj bez priameho zapojenia partnera, rezervuj si úvodných 15 minút konzultácie zdarma na odkaze v popise tohto videa alebo v mojom profile.